Toto je prvá súťaž. Dobre. Idete do druhého. Do druhého. Čo? Ono boli? To boli teba. Mario sestra. No to aj motežica. V Tatranske, nie? Bola, ne? Išla dobre drezu. Jemu je to jasné, čo robí. No to je zle. Ostal nám vysieť čas. Dobre, ideme ďalej. Aha, dobre. 8 máme 0, ideme ďalej. Tak, 48,81. Prvá fáza 0 trestných bodov v čase 48,81 a skúsený jazdec Martin Majvald sa pokúša o dobrý výsledok v druhej fáze, ktorá by mu zaistila medailové, respektíve finančné ohodnotenie. 12,4. Tak zatiaľ je Lenka najlepšia. 13,4 body. 4 trestné body v čase